Keď pred 20 rokmi mi predstavili prvú fotoknihu, tak mne sa to nechcelo ani veriť, že je to možné, pretože dovtedy, keďže som fotil profesionálne čierno-biele fotky, čierno-biele akty, portréty, tak ja som prezentoval svoje fotky tým, že som to mal v tých euroobaloch, tých igelitových, v takých tých prezentačných fascikloch. Ale nevyzeralo to veľmi dobre, pretože bolo to v tom plaste a tak ďalej. A keď som uvidel tú fotoknihu, tak sa mi to strašne zapáčilo. A keď som uvidel svoju prvú fotoknihu, tak sa mi to zapáčilo ešte viac. Pretože tie fotky na papieri vyzerajú oveľa nežnejšie ako na displeji v počítači alebo na mobile. Na tom displeji, ktorý je strašne hustý a nemá tú nežnosť. Ona tá papierová fotka má určitú nežnosť a určite má dobrú vlastnosť, že môžete v tichu tú knihu otvoriť, ale môžete ju podať každému, nemusíte dávať ten mobil, čo je taká zvláštna vec, ten mobil, taká osobná vec. Ale môžete niekomu dať, návšteve, rodine, kamarátom, pozri si fotky. A čo je zvláštne, že ja by som citoval Andyho Warhola, respektíve povedal, že on keď zbieral parfémy, on ich zbieral tak, že on ich nevymienial vždy. A povedal, že keď si chcem vybaviť spomienky na určitú dobu, tak zoberiem ten flakón z toho obdobia a privolniam k nemu a objavia sa mi spomienky. Takže v tej fotoknihe sú fotografie v podobnej úlohe. Keď si chcete vyvolať tie spomienky, keď ste boli na dovolenke alebo zažili spoločné chvíle s rodinou, tak vlastne pozrite sa na tie fotografie a hneď je to tam. A to je čaro tej fotoknihy, že vy ju môžete takto krásne zavrieť a tie spomienky sú z policie a kedykoľvek máte chuť si oživiť spomienky so svojimi priateľmi, s rodinou, tak proste tú knižku otvoríte a je to znova tam ako živé. A to je na tej fotoknihe pekné. Ja by som ako ilustračne ukázal túto knižku, pretože to je kniha, ktorú som zostavil z fotografií Amsterdamu. Mne Amsterdam alebo Holandsko všeobecne učarovalo tým, že aké je krásne zachovalé, historické a má genius loci. Každý, kto tam bol, vie dobre, že je to tak. A Amsterdam je výnimočný, Haag je výnimočný a veľa proste tých holandských miest majú práve tie genius loci. Takže ja som sa tam túlal po Amsterdame ako v hypnoze. Ja som všetko chcel odfotiť. Samozrejme potom prišla výroba fotokníh, tak som musel sa krotiť, ale samozrejme je tam možnosť, že aj trošku umeleckejšie sa pozrieť na to, pretože na papieri tá fotka má úplne iný rozmer. Má proste poéziu. A ten Amsterdam mne tak učaroval, že som si urobil túto fotoknihu. Ja som pozoroval nielen budovy, ale ľudí, ktorí tam žijú, tí originálni obyvatelia, a samozrejme pozoroval som aj turistov, ale tí turisti väčšinou tam chodia na tie jazdy slobody, alebo ako to pred svadbou, a častokrát sú v tomto nudní, ale ja som si fotil bicykle, fotil som si atmosféru tých trhov, atmosféru záhrad a hlavne, ak si ľudia zdobia pred domom záhradky a tak ďalej. Takže Amsterdam ma veľmi zaujal, tak som urobil túto knižku, túto fotoknihu. Tieto tri znaky symbolizujú Amsterdam. Vyzerá to ako obal rockovej kapely, ale ono je to vlastne znak Amsterdamu, ktoré má určité historické opodstatnenie. No a potom som urobil ešte, naviazal som, keďže Amsterdam je plný bicyklov, a ja som si fotil bicykle vždy, všade. Urobil som takú malú knižočku, ktorú som venoval svojmu synovi, lebo on je fanatik do bicyklov, do trošku iných bicyklov, ako sú v Amsterdame, ale ja som to zostavil z bicyklov celého sveta. Čiže to, kde som bol hrať, kde som cestoval, čiže v Amerike, v Austrálii, Holandsko, Belgicko a tak ďalej a tak ďalej. Vždycky zaparkované bicykle
sú tu aj pražské bicykle a tak ďalej a tak ďalej. Takže takto krásna fotoknižka vznikla ako darček pre môjho syna. No a potom táto je trošku výnimočná, pretože je zostavená z fotografií ľudí, ktorí fotili mňa pri turné k 30. výročiu na scéne, čiže tu sú rôzne fotografie nie len mojej kapely, mňa, ale aj hostí, ktorých som mal, že je tu Zuzka Smatanová, potom Janek Ledecký, Petr Janda, ktorí mi hosťovali na tých koncertoch, a Jožoráš a tak ďalej. Takže ono je to pekné ako spomienka. A čo by som vám poradil? Vyberte si štvorcovú knihu. Má to svoj dôvod, že keď fotíme dneska na výšku väčšinou pre sociálne siete, tak tá fotka má proste tento tvar na výšku, ale keď začnete robiť fotoknihu, tak zistíte, že ak máte fotky aj na šírku, keď fotíte krajinu alebo skupinku ľudí, tak väčšinou na šírku, tak narazíte na taký problém, že tie fotky sú lepšie, keď sú vo štvorcovej knihe, pretože tie fotky na výšku majú takú istú šancu byť veľké ako tie, ktoré sú na šírku. Je to tu vidieť. Tu som ja na výšku a na šírku je publikum. Takže krásne sa to umiestním. Keby to bolo na výšku iba, tak tie fotky, ktoré sú na šírku, strádajú, sú proste menšie. Takže preto ja všetky fotoknihy robím väčšinou štvorcové, ale to je samozrejme vec vkusu. Takže pokiaľ si chcete zamraziť spomienky na krásne chvíle so svojimi deťmi, alebo z dovolenky, alebo hoci čo iné, aj ako firma, môže ako prezentácie urobiť. Takže odporúčam fotoknihu, pretože tam má svoju poéziu. Jak to otvoríte, dýchne to na vás, tie spomienky, jak to zatvoríte, krásne to odložíte a nikto vám to nezmaže hlavne. To je dôležité.